Spútaný motýl. Odveď Rejanoť, ale to rýchlo. Ocko. Dal som sľub tvojej matke. Nikdy nikomu nedovolím, aby ti ublížil. A už prišli, vidíš? Nemáme čas. Zverujem ti svoju dcéru. Dávaj pozor na moju dcéru, keď sa jej niečo stane. Zabijem ťa a tým zanikne aj priezvisko Aslampej. Už nečakajte. Chodte. Chodte. Ocko. Cerka moja, choď už. Ja si po teba prídem, choď už. Choď už. Daj mi ruku. Rýchlo. Tak poď. Poďme. Rýchlo. Poďme už. Ponáhľaj sa. Poď. Rejan. Si v poriadku? Asi som si vyvrtla nohu. Nechytaj ma. Rejan, poď, bež. Vzdajme sa. Neujdeme im. Dosť. Zachránime sa. Utečieme im. Už sme na ceste. Poď. Rýchlo. Poď. Firat je tu! Rejan, zvládneme to! Firat! Firat! Miran, ste v poriadku, braček? Postav sa za mňa. Utečte, pani Rejan. Bežte. Utečte. Odchod. Ušli sme im. Sú od nás ďaleko. Ešte nás niekto prenasleduje. Azize sa o všetkom dozvedela. Miran? Miran! Rana sa mu otvorila. Krváca. Musíme ísť hneď do nemocnice. Zvládneš to? Nie. Do nemocnice nejdem. Firat, pridaj. Ideme domov. Kam to ideme? Miran? Miran! Firat, spomaľ. Firat, spomaľ. Firat, stoj. Stoj, chceš ho zabiť? Zastav už, Firat. Hovorím ti, stoj.
Virat, stoj! Modli sa, aby v tom aute bola Rejan! Modli sa, aby tam bola Rejan! Kde to sme? O chvíľu sme tam, braček. Už len chvíľku. Kam to ideme? Braček, ako si sa mohol prísť s ňou? Kam sme to prišli? Kde to sme? Poď. Nejdem. Miran, čo to robíš? Miran, nechaj ju, čo to robíš? Uhni. Daj ma dole! Miran, daj ma dole! Pusť ma! Miran, daj ma dole, hovorím ti, pusť ma! Dosť! Toto dievča do tohto domu nepustím. Miran, vravím ťa, nechaj ma, Miran! Od teraz bude bývať Rejan v tomto dome! Miran, o čo ti vlastne ide? Nemôžeš si ju sem priviesť. Gonu! Vypadni! Zmizni odtiaľto! Nepôjdeš? Nie? Viem, ako ťa odtiaľto dostanem. Do nul! Babka, nevidíš to? Priviedol ju do nášho domu. Ako tu môže to dievča ostať s nami? Môj vnuk Aslan Bey veľmi dobre vie, čo má urobiť. Nestarajte sa do toho. Pamätám si na teba. To si bola ty? Rejan, o čom hovoríš? Vytiahla ma z jedného ohňa a hodila ma do druhého.
Nechala ma v svadobných šatách v Midiate. Veľmi mi vynadala. Prosila som ju, aby to nerobila. Ale nepočúvala ma, to bola ona. Babička. Kto vlastne ste? Čo ste to za ľudia? Počúvaj ma. Čo som vám urobila? Čo odo mňa chcete? Nech len ide! Nemôžem tu ostať, nemôžem! Nemôžem! Rayan! Miran! Rayan! Rayan, stoj! Rayan! Rayan! No, Rayan, stoj! Pusť! Kam chceš ísť? Čo odo mňa chcete? Tá žena mi nedovolila, aby som zomrela. Prečo ma tak veľmi nenávidíte, Miran? Počúvaj ma. Počúvaj. Nechaj ma. Čo som vám spravila? Ha? Čo som vám urobila, že ste mi zničili život? Vzali ste ma od mojej mamy a otca. Vyhodili ste ma. Zneúctili ste ma. Zneúctili ste ma. Prečo? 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 Rayan. Rayan. Miran. Miran, vezme mi. Nie. Rayan. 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 Miran! Miran, čo to robíš? Miran! Miran, preboha ťa, prosím, nenechávajú tu! Miran, prosím ťa! Miran, počúvaj ma! Matka! Miran! Ty nič neurobíš! Veľmi ťa prosím! Nemôžeš ju sem zobrať! Kam ju to berieš? Miran! Miran! Berieš ju do svojej izby? Toto mi nemôžeš urobiť! Miran! Prečo si ju sem priniesol? Čo budeš robiť? Vezmeš si ju až do svojej postele? Ja som ani raz nebola v tvojej posteli. Zhoríš v pekle, Miran. Boh ťa potrestá. Miran, chlapče, čo to robíš? Spamätaj sa. Vytiahla ma z jedného ohňa a hodila ma do druhého. Mi mi vynadala, prosila som ju, aby to nerobila, ale nepočúvala ma. To bola ona. Nemusela si zájsť až tak ďaleko. Aj tak sme sa im už pomstili. Schovala sa v dome. Dom začal horieť. A ja som jej zachránila život. Môže mi byť vďačná. A potom si ju nechala na námestí v Midiat, aby to každý vedel. Nech sa Shadowglovci hanbia, aby o tom každý počul. Povedz mi, nepripravili sme túto pomstu práve preto. Aby zhoreli presne ako my, čo sa ma chceš teraz opýtať? Toto sme predsa chceli už dávno. Ale už je toho priveľa. Už sme sa Shadowglovcom dávno pomstili. To už stačí. Prečo ju chceš znova... Chcem odtiaľto odísť. Nemôžeš. Si v poriadku. O chvíľu príde lekár. V poriadku? Ako by som mohla byť? Som v rukách svojho nepriateľa. Som v dome tej ženy, v tvojom dome. Ako mi pomôže lekár? Zachráni ma pred vami? Ak áno, tak nech príde. Rayan, prosím. Veď aj tak nemáš kam ísť. Prečo nemám? Všetci nás hľadajú. Keď vyjdeš, chytia ťa. Môžem ti niečo povedať? Tá tvoja babka je pre mňa oveľa nebezpečnejšia ako tí ľudia, ktorí ma čakajú vonku. Nikam nepôjdeš. Ale pôjdem, pusť ma! Tvoj otec chcel, aby som dal na teba pozor. Tak ma pochop. Ty nemáš kam odísť.
Takže to musím urobiť takto. Miran! Miran, stoj! Miran, otvor mi! Miran, otvor mi, prosím! Otvor tie dvere! Miran, otvor! Otvor, otvor! Miran! Otvor tie dvere! Miran, otvor dvere, ja tu neostanem! Miran, pusť ma odtiaľto! Miran! Miran! Miran, nemôžeš ma tu držať! Miran, otvor tie dvere! Miran! Pomôžte mi! Miran! Musí oddychovať. Rana musí byť previazaná. Držte sa. Ďakujem. Vďaka, pán doktor. Všetko je hore nohami. Šadoglúci nedajú pokoj. Vonku som zvýšil počet chlapov. Nevieme, čoho všetkého sú schopní. Braček, choď na trh. A kúp Rejan zo pár vecí. Niečo na oblečenie. A kúp je aj topánky. Topánky. Topánky? Presne. Braček, nepočúvaš, čo ti hovorím? Firat, urob to, čo ti hovorím. Pozri, už mi stúpa teplota, potrebujem si odýchnuť. Číslo 37. Tieto topánky. Kriste, pane na nebi, že topánky.